Skôr ako začneme tento vlog, mám pre vás veľmi dôležitú otázku. Bol by záujem z vašej strany o takéto vlog trička s takýmto dizajnom? Dajte mi vedieť dole do komentu, či bol záujem alebo nebol záujem. Díky moc! Yo! Čaute všetci, moje meno je Selassie a vítam vás pri ďalšom vlogu. Na začiatku tohto vlogu vám chcem objasniť pár informácií alebo pár vecí, pretože sa mi zdáte byť taký trošku zmetený. Selassie, prečo 4 dny nebol vlog? Minulý týždeň vo štvrtok sme celý deň boli na Slovakia Ringu spolu s Gogom na akcii Jazdím for pre život. To je vlog 20, choďte si to pozrieť, keď chcete, je to super video. Je to také niečo iné, konečne som vypadol zo štúdia, vypadol som z bytu, bola to taká trošku zmena. Piatok som mal strašne veľa roboty ohľadom nejakých vybavovačiek, mal som nejaké stretka a išli sme na SIAF, čo boli vlastne letecké dni, spolu s Xboxom, bol tam aj Gogo, došiel Ment, došiel aj Asimister a tam sme boli piatok, sobota, nedeľa. Takže som nemohol ten vlog postrihať cez víkend, pretože na to nebol čas a aj keby na to čas bol, tak som ho tam nemohol uploadnúť, pretože Wi-Fi bola naozaj tragická. A Selassie, ale veď vlogy to je len zo štúdia, z bytu. Nie z ničoho iného. Ľudia, vlogy sú v podstate vlogy. Začal som túto sériu preto, pretože som sa sťahoval, zaraďujem štúdio a nemôžem robiť iný klasický content. To znamená, že som chcel vynahradiť to, že nerobím klasické videá týmto vlogovaním alebo flokovaním, hej. Chcel som to robiť každý deň, snažím sa to riešiť pravidelne, no niekedy si myslím, že ten môj deň nie je až tak zaujímavý na to, aby som ho natočil, aby som vám ho ukázal. Takže neberte to tak, že vlogy sú len z prerábania štúdia, alebo z prerábania bytu, alebo zo sťahovania. Proste vlogy sú klasické denné vlogy, len sa táto séria proste inak volá, aby som to nejako odlišil od ostatných youtuberov. A dnes je sviatok a Betka má voľno, tak sme sa rozhodli, že by sme mohli ísť na nejaký pekný výlet. Bolo viac možností. Prvá možnosť bola Norden Ausdensee, alebo neviem, ako sa to presne volá, ale je to také jazero v Rakúsku, je tam taký pekný maják, vyzerá to tam naozaj nádherne. Cez prázdniny a cez leto tam býva strašne veľa ľudí a že je tam aj väčší vstup ako počas celého roka, ale u nás na Slovensku v kuchyni, hej, normálne je taká dedinka, že kuchyňa, je tam bobria hrádza a je tam taká pekná lávka. A ak to tam nebude nejako extra pekné, pôjdeme sa pozrieť na slovenskú púšť, ktorá sa nachádza niekde pri Malackách a volá sa to, že Sahara. Betka tam chcela ísť fotiť nejaké fotky k bakalárnej práci. Kebyže sú tieto vlogy stále len zo štúdia, tak by sa mohli stať repetitívne a to nechcem, hej? Takže trošku dáme takú malinkú zmenu, OK? No a inak, čo sa týka štúdia, zajtra dojde Samo a musíme dokončiť typical Sunday set, pretože sa blíži september a prvá septembrová nedeľa, čiže 3. by mal vyjsť prvý podcast. Takisto mi včera stihla dojsť aj akustická pena, takže navrhneme, ako by to mohlo vyzerať a pomaly ju asi začneme aj dávať na stenu na niektorých miestach. Takáto olivová vojenská zelená s čiernou vyzerá nádherne. Je to Herschel batoh z Brands 24. Keď som ho videl, tak som si ho hneď zobral. Neviem prečo, ale tento konkrétny batoh mi pripomína taký klasický vojenský jeep z druhej svetovej a ja mám rád takú vojenskú tematiku. Berieme ho na výlet. Náhradné baterky, analógový foťáčik, náhradný film, keby mi došiel, nejaká voda, aby sme nezomreli. Aj teba chcem dať do batohu, môžem? Nie. Prečo? Teraz si aplikujem highlight. Ako sa aplikuje highlight? Ja nechcem highlight. Každý chce highlight. Ak chcete highlight, napíšte do komentu, že chcem highlight. A to teraz, akože aký má význam? On flick. Pozri. Ukáž? Highlight on flick. Ak sa vám ľúbi môj highlight, napíšte do komentu, ľúbi sa mi tvoj highlight. Dobre. OK, našiel som to, je to kuchyňa Bobria hrádza, je to asi 29 km od nás, takže ideme na to! Išli sme sem asi takú pol hodinku, 3/4 hodinku, stojíme akurát na tej lávke, ale druhá strana tej lávky je naozaj, je to smutný pohľad. Pozrite sa na to. Chápete?
Môže to byť takéto zničené celé. Úplne som smutný, že sa nemôžem prejsť po tej lávke proste. Na čo sme sa myšli? Teraz neviem, že či to zničili ľudia, alebo proste to naschvál dali dole a idú to rekonštruovať, ale čo teraz proste? Čo sa dá robiť? Môžeme sa ísť pozrieť maximálne tam. Tak, na druhú stranu. Akože je to tu pekné miesto, je také pekné jazero, hej. Čo ja viem. Nechutám. Však tam normálne, pozrite sa, normálne tam chýbajú dosky, tam v strede. Betka, čo teraz, nemôžeme ani fotiť, ani nič? Si smutná? Ja som sklamaný. Som smutná, ak to zničili ľudia z ľudí. Prečo ľudia musia ničiť veci? Iní ľudia postavajú tie veci pre ďalších ľudí, tak prečo potom dojdú ďalší ľudia a zničia to? Škoda, no. Kuchyňa, dajte si dokopy lávku. No aspoň je tu takáto pekná majestátna vrba, ktorá stráži toto jazero. Ty vole, to ani ja nemám. Čo? Ono má bazén. Ukáž. Ak si môžu, aby štípu ťa na to bola. Nie, nepoštípu ma. A prečo ty sú o samote? Ty kokos. Pozri sa na tých. Tam to sú nejakí. To sú husinci. Čaute, husi. Husové gunáře. Jak sa máte? Ja keď som bol malý a boli sme s rodičmi na výlete, tiež tam boli husy, ale boli biele a jedna z nich ma naháňala, ja som sa veľmi zlakol a utekal som s plačom, takže už si to nechcem zopakovať. Betku raz podobala slepica. A kam? Do kotníku? Do prsta. Do prsta na nohe či na ruke? Na ruke. A to čo si ju išla krmiť alebo čo? No ja som ich hladkala. Prsta. Hladkala si sliepky? Prečo by niekto hladkal sliepky? Na dedine hladkáš hocičo, aj dažďovku. Slimáka proste. Keď som bola malá, tak vieš, čo sme robili? Lovili sme z potoku rukami pijavice. To si pamätám aj ja som bol raz... Ja som bol raz také dene, že makita. Odtiaľ tuším je aj také oddevy, že makita. To kedysi dávno bolo. A tam sme hrali v potoku sa s loptou a zrazu som vyliezol a mal som na nohách pijavice. Fúj, pijavice sú aké hnusné. Betka sa vás pýta, či by sa hodili tmavomodré vlasy. Krátke poplecia. Na zdravie, Betka. Zdravie. Jediná reštaurácia v okolí, ktorá je otvorená, ale nevaria tu. Dáme si kofolu a ideme do Rohožníka, tam snáď niečo bude. No, takže. Ideme konečne po dlhej dobe s Betkou na výlet. A zatiaľ sa stali len same fejly. Bobria hrad za totálne na sračku. Plavecký hrad 300 km nadmorská výška, obidvaja biele topánky. Sahárska púšť, pole so stromčekmi. Prvá dedina, nepodávame jedlo, iba kofolu. Dobre. Druhá dedina, Rohožník, hej, všetko zatvorené. Spýtame sa tety v kaviarni, tetuška, moja zlatá, kde môžeme ísť sa napapať, lebo umierame. Ona že, tu nikde, kamo, si sa zbláznil, je sviatok, SMP, bráško, nenaješ sa nikde, ale je tu taká priehrada, kúsok za Rohožníkom, výborná reštaurácia, dobre tam varia, najete sa, kokos, všetko dáte. Tak sme všetko dali to, že to je bufet pri jazere, kde majú typické také fajnové obedy, viete, že langoš, mastný, hot dog s klobásou, ktorú vám bude tráviť ešte týždeň. Takú cigánsku, fajnovú, premastenú cibulovú. Ja som hladný jak svinia, Betka je hladná. Z nášho výletu sa stal normálne road trip po záhorských dedinách. Normálne tu jazdím offroad, ty kokos. Takže neviem, Betka, čo urobíme. Ešte sa mi aj vyplo auto, lebo má start stop funkciu. Štop. Start stop. Ježiš. Dám si horúce slané mandle. Ty jak ten na tým dražde horúce slané. Či si vybrala, Betka? Ja si dám ragu z pečenej zeleniny. S bylinkovým jogurtom. Ale rozmýšľam ešte nad špenátovým rizotom s kozím syrom, ale ten kozí syr ma na tom odrádza. Máme tu syr, klobasu a prosciutto. Reďkovku, cibulku. Nie, cibulku. Prečo cibulku? Neviem, kolik má čísel, ale viem, to hezky.
Tak sme v Placi, nakoniec som sa to na chvíľku zastavil a ideme s Evženom na túto stenu, ktorá bude pôsobiť ako pozadie pre VR, pre virtuálnu realitu. Ideme dať akustickú penu, ako som spomínal, v pondelok došla. No, nejdeme ju tam dať žiadnou montážnou penou ani ničím. Kúpil som také tenké klinčeky, takéto. A jednoducho ju na štyroch bodoch priklincujem. Načo zbytočne to tam dávať nejakou montážnou penou, keď sa to tam dá vyriešiť takto. A mimochodom, asi mi rastie zub múdrosti, pretože ma ultimátne bolí celá táto časť, táto sánka. A není to nič príjemné. Čierny pás, zelený pás. Tak na preskáčku? A nedáme radšej, že šedý, zelený. No ak to tak vyjde, musíme si to odmerať, ak to vyjde. No, a tam vyjde jeden šedý, ne? Takže bude šedý, zelený? A šedý. Dobre, to bude fajn vyzerať, podľa mňa. Jide, what are you doing? Why are you running? Čo na to hovoríte, dámy a páni? Mne sa to ľúbi. Dali sme sem tieto dve police, na ňu sme dali ešte ďalšiu policu. A problém nastal, že teraz toto miesto zostalo biele, ale to si pravdepodobne domalujem, pretože aj tak potrebujem jednu stenu zväčšiť, keď budem náhodou robiť 5 plus 5 alebo čokoľvek iné, takže nebude problém toto domalovať. Takisto som tu natiahol pekne popri stene predlžovačku, do ktorej idú káble z jedného senzora, ktorý je tu. Good job! Vládli sme to, Enzo. Daj na to. Bang, boy! OK, ľudia, takže zajtra domalujem túto stenu, nabijem tam nejaké ďalšie tabule a príde Samko, ako som už spomínal, musíme dorečiť ešte nejaké veci ohľadom Typical Sunday, musíme navrhnúť, aký pattern bude za mnou, za môjim hlavným Lenovo setom. Takže toto, tu mám svoj monitor, svoj desktopík a stena drží inak, ak náhodou sa niekto pýta, že ako je na tom stena, tak drží. Zatiaľ nepadla. A problém je to, že už sme všetku akustickú penu minuli, takže môžem ísť kúpiť ďalšiu akustickú penu a nikdy to neskončí asi. Nikdy v živote. Furt len akustická pena. OK ľudia, ale to bude všetko na dnešný vlog. Prepáčte, ak bol trošku kratší, možno menej zaujímavý, ale nič viac, ani nič menej sa dneska proste nedialo. Takže tak, dík všetkým, ktorí lajkujú vlogy, dík všetkým, ktorí komentujú vlogy. Ak si tu nový, daj určite odber pre viac videí a vidíme sa zase zajtra. Lajkujte, komentujte, odoberajte a usmievajte sa. Big up!